Poďme do volnej. Chod do ryti. Ja sa bojím. Jej! Ja sú to zvala, chlapci! Mne to zdochlo, lebo som zmačkal brzdu a pustila spojku. Takže toto sa stáva musí krásne a presne tam vo vode to budú dostávať.
dvojtak, čo je dvojtak, tak dvojtak a štvorťak rozoznáte veľmi rýchlo. Za prvé to, že dvojtak je vyjebaná pilka a toto je proste... Počul si to proste... Ten tupec mi proste brzdí. Takže ja môžem robiť, čo chcem, ale musím stále držať plyn, lebo keď ho nedrží, tak on keď pustí napríklad plyn, ja mu tam motorka ide ďalej, ako by hodí za útral. Tuto, to stále brzdí proste motor. Za tebou. Mám to, alebo nie? Dobre.